Dobrý deň, moje meno je Miloš Šrámek. Budem hovoriť o redakčnom systéme Beliana. Najprv sa vás chcem opýtať, slovo Beliana vám niečo hovorí? Nie, tak za chvíľu slovo Beliana uvediem. Tento príspevok má možno na túto konferenciu netypicky veľa autorov. Ja tu zastupujem organizáciu, ktorá sa volá Spoločnosť pre otvorené informačné technológie. Našim SOID, skratka SOID je veľmi jednoduchá, je organizácia, je to občianske združenie, ktoré si dáva za cieľ podporovať rôzne typy otvorených technológií, ako otvorený software, otvorené štandardy, otvorené dáta. Je to proste, snažíme sa ich propagovať. Druhou spoluautorkou je moja manželka, ktorá čirou náhodou robí v Encyklopedickom ústave Slovenskej akadémie vied a s tým slovo Beliana veľmi úzko súvisí. A tretiu osobu pravdepodobne až tak veľmi predstavať nemusím, lebo Miro Michalička je tu všade okolo. Beliana je slovenská encyklopédia. Toto je jeden zo siedmých už vydaných zväzkov. Ďalších sedem zväzkov sa chystá. Je to krásna farebná kniha, ktorá sa momentálne robí pomocou doc súborov. Vydaných bolo doteraz 7 zväzkov, tu je nejaká štatistika, vydaných bolo 54 tisíc hesiel, ilustrácie je tam zhruba 13 tisíc, mnoho tabuliek, zúčastňuje sa mnoho redaktorov, doteraz ich tam pracovalo zhruba 20, stovky autorov. Viete si asi predstaviť, že to nie je malý projekt. A doteraz sa robí, už som spomenul, pomocou doc súborov. Čo idem predstaviť, je webový redakčný systém založený na Drupale, ktorého cieľom je túto encyklopédiu vytvárať v nejakom vhodnejšom prostredí, pretože neviem, aké máte skúsenosti vy s dokovskými súbormi, to je dobre na všeličo, ale podľa mňa na tvorbu takéhoto diela to teda vhodné naozaj nie je. Takže, čo je to tá encyklopédia? Asi si všetci vieme predstaviť, encyklopédia je dielo, v ktorom sa nachádza veľké množstvo viac menej krátkych článkov a jej cieľ je sumarizovať nejaký stav vedomostí na nejakú tému alebo v podobnom zmysle. Beliana je encyklopédia, ktorá sa začala budovať v polovici 90. rokov. Autorský kolektív začal tým, že špecifikoval heslá. Boli oslovené viaceré významné osobnosti slovenského vedeckého alebo spoločenského života, ktorí zostavili niečo, čo sa volá dnes generálny heslár. Je to sada zhruba 160 tisíc položiek a teraz odvtedy autori a redaktori tieto hesla vypracovávajú a vytvárajú takéto knihy. 8. zväzok by mal, keď sa bude dariť, vyjsť ešte tento rok. Teda zoznam hesiel má už takmer 20 rokov, medzi tým sa samozrejme aktualizuje, takže prispôsobuje sa spoločenskému vývoju. Kolektív, mnoho autorov, pretože Beliana naozaj zahŕňa širokú oblasť poznatkov, čiže stovky autorov, momentálne pracuje na nej asi 15 redaktorov, redakcia je viacúrovňová, čiže redaktori niečo urobia, potom je ďalším redaktorom, ktorí kontrolujú správnosť, robia jednu činnosť, ktorá z hľadiska tejto prednáške je dôležitá, to je zlučovanie hesiel, pretože máme niekedy heslá, ktoré majú význam, rôzny význam v rôznych vedných oblastiach napríklad. A ich úlohou je spojiť viacero hesiel do jedného. Ďalej je tu jazyková redakcia, grafická redakcia, mnoho ďalších činností. Súčasný pracovný postup je založený na používaní doc súborov.
Navrhnutý bol v polovici 90. rokov, alebo koncom 90. rokov bol vytvorený a takto sa pracuje dodnes. Jeho cieľom je vytvárať tlačenú verziu Beliany. Čiže na výstupe je táto kniha, tá sa samozrejme nesádza vo Worde alebo v podobnom niečom, ale používa sa na to jeden z príslušných programov na sadzbu kníh. Postupuje sa sériovo, po blokoch, ktoré sa nazývajú súbor, je to zhruba 800 hesiel a každé heslo má priradenú tzv. Lexikálnu kategóriu, podľa toho sa vie, kto to má vlastne vypracovávať. Tu je ukážka lexikálnych kategórií, napríklad matematika alebo kategória fyzikálne pojmy, ale aj také užšie oblasti sú tam napríklad dejiny Laosu. Čiže o Worde som už hovoril. Autori vytvárajú jednoduché doky, kde je text jedného hesla. Redaktori zlučujú tieto do svojich odovzdávacích súborov, tie ďalšie redaktori zlučujú. Čiže proste veľmi zložitým spôsobom sa manipuluje s doc súbormi. Potom v tejto fáze tu nastane tak trochu problém, ktorý sa pomerne dosť ťažko manažuje, to je, sú korekcie a kontrola. Zrazu máme dokovský súbor, kde je niekoľko sto hesiel a teraz majú to skontrolovať 15 redaktori. Otázka je, ako sa to vlastne má robiť, že ktorí kedy majú pristupovať, rieši sa to veľmi šalamúnsky, ten súbor sa vytlačí na papieri a každý toho papiera píše svoje komentáre. Jazykoví redaktori tam píšu také tie svoje korektorské značky, potom to niekto opisuje, potom to niekto kontroluje a takýmto spôsobom to prechádza ďalej. Až do výstupu. Čiže asi si viete predstaviť, že je to zložité. To, čo idem teraz prezentovať, je redakčný systém, ktorý by toto mal celé nejakým spôsobom zlepšiť. Postup by mal nejakým spôsobom systematizovať, sprehľadniť, zjednodušiť, hlavne aj urýchliť, odstrániť toto kolektívne editovanie tlačených súborov a tiež by mal umožniť, aby hesla už nemuseli byť spracovávané naraz, ale aby sa dali až do konca celého redakčného postupu spracovávať individuálne, čím sa zabezpečí proste to, že niektoré heslá proste prejdú redakčným systémom veľmi rýchlo, lebo sú krátke a jednoduché, iné sú zložité a budú v tom redakčnom systéme zotrvávať dlhšie. To je prvá vec. A druhá vec je pripraviť Belianu na online zverejnenie. Proste Beliana je pekná kniha, ale zdá sa, že takmer nikto o nej nevie, pretože kde sa o nej človek dnes dozvie? No, na internete, a na internete sú akurát obrázky tohoto obalu. Takže jej impact je prakticky je veľmi nízky, pretože dnes ľudia informácie hľadajú na internete a nechodia do svojej knižnice, aby listovali v knihe, ktorú tam majú založenú. No, ako sme postupovali? Táto úloha bola špecifikovaná zhruba pred 1,5 rokom. Prišlo rozhodnutie, že by takéto niečo malo vzniknúť. Momentálne redakčný systém je zabehaný, nejakým spôsobom funguje. Pracujú s ním ľudia, ktorí nemajú žiadne zvláštne IT vzdelanie. Proste sú to bežní používatelia. Preto im nemožno predložiť niečo zo dňa na deň úplne kompletne iné. Náš cieľ preto bol určitú minimálnu sadu zmien, ktorá je potrebná na to, aby sa mohlo prejsť na systém celkom nový. Jedným z nich je napríklad to, že treba zachovať ten systém, ktorý majú, ten postup, ktorý majú. Ešte raz tu zopakujem, že o čom vlastne sa bavíme. Hovoríme o asi 200 000 rôznych textoch, 20 000 obrázkoch, stovkách autorov,
a v pomerne dosť zložitých prístupových právach. Určite potrebujeme niečo webovo orientované. Zo začiatku sme zvažovali, či by sa to nedalo robiť tak, že by sa tie Wordovské dokumenty zachovali a len by sa použil systém na spravovanie takýchto dokumentov. Takéto systémy existujú. Firmy alebo organizácie ich používajú na svoje interné spravovanie dokumentov. No a aj som si nejaké nainštaloval, našťastie sú aj open source riešenia, nuž ale veľmi rýchlo som sa z tohoto názoru vyliečil, keď som videl, že čo by to znamenalo. Proste tie systémy nie sú robené na takéto množstva súborov. Bolo na prvý pohľad jasné, že nie tade to. Takže druhá možnosť je nejaké CMS. Tu som tiež hľadal rôzne možnosti. Hoci mám nejaké pozadie z Drupalu, z oblasti dokonca v prekladoch sú aj nejaké moje texty, pred nejakými 7-8 rokmi som tam voľačo preložil. Neorientoval som sa na Drupal, hľadal som tak plošne, že čo asi, lebo počul som aj WordPress existuje, aj nejaké wiki a tak. No a nakoniec som skončil pri Drupale a preto aj tu stojím, lebo komponenty, ktoré zjavne potrebujeme, sa našli len v Drupale. Takže teraz poďme k tomu, čo to vlastne je, ktoré komponenty to sú. No, pracujeme na úrovni Drupal 7, minimálne preto, že pred rokom a pol Drupal 8 vlastne ešte nebol vonku. A druhý dôvod je ten, že používame relatívne dosť veľa modulov a mnohé z nich zatiaľ pre Drupal 8 nie sú. Základom sú taxonómia. To je proste jedna z vlastností Drupalu, kde som sa dočítal, že je taká významná. Máme tam dve taxonómie. Jedna definuje lexikálne kategórie, čiže vlastne kategorizuje hesla podľa obsahu. Druhá kategória je už spomínaný súbor, ktorá umožňuje pracovať sekvenčne. Ďalší, to, čo naozaj teda Drupal má a je fundamentálne pre riešenie, to sú moduly balíka Workbench. Workbench Access umožňuje prepojenie používateľa a obsahu, čiže môžeme pomocou neho priradiť používateľom obsah. A potom je to modul Workbench Moderation, ktorý umožňuje implementovať pracovný postup. Čiže moderation sa spája s istými stavmi a zmenou stavu sa proste to heslo dostáva k iným používateľom. Redakčný systém má mať dva výstupy. Jeden z nich bude podkladom pre tlačovú verziu, čiže vyexportujeme súbor s textami a obrázkami, ktoré potom dostane typograf, a on z toho v svojom obľúbenom programe urobí knihu. Alebo druhá forma výstupu bude elektronická, ktorá sa použije vo webovej verzie. Táto webová verzia zatiaľ je len v štádiu prípravy a zatiaľ ešte nie je nejaké preview alebo niečo také. No, postup práce. Požiadavka bola nemeniť nič. Čiže proste tak, ako sú redaktori zvyknutí robiť, majú robiť aj doteraz. Niektoré veci sme teda naozaj vyhodili, napríklad to opisovanie z papierových dokumentov, ktoré som spomínal, tam už naozaj nie je, čiže ani to netreba robiť, to tam mali na to určenú špeciálnu pracovničku a takisto netreba kontrolovať, či to správne urobila. Čiže to prvý prínos, ktorý je úplne zrejmý. Ale inak ten postup momentálne je definovaný tak, ako sa doteraz robí, s tým, že systém je flexibilný, ako náhle sa ukáže, že v tom novom prostredí už sa teda vyžadujú nejaké zmeny, tak sa zmenia. Čiže postup je založený na rolách používateľoch, stavoch hesiel a na zmenách stavov.
Roli je tam definovaných 12, bolo identifikovaných z analýzy pracovného postupu 12 rolí. Je tam autor, to sú tie stovky ľudí, ktoré píšu hesla, potom sú redaktori, ktorí s nimi komunikujú, potom je tam rola správca heslára, ktorý má na starosti to, či čo vlastne v tej Beliane má byť. Sú tam dve jazykové korekcie, čiže tam je jazykový redaktor 1-2, potom je tam viacero výstupných redaktorov, ktorí majú rôzne úlohy a podobne. Stavy sú viac menej logické. Stav u redaktora, to znamená, že pracuje s heslom redaktor. U autora pracuje s ním autor. A tak ďalej, čiže každá z týchto rolí má svoj stav, plus ešte sú také role, akože heslo je zaradené, ale ešte sa na ňom nepracuje, alebo heslo bolo vyradené, čiže proste nemážeme z databázy, ale dávame ho do stavu vyradené a podobne. Zmien stavov je tam momentálne 43. Čiže, ako vidíte, nie je to úplne triviálne. Ďalšia vec je, akým spôsobom používatelia pristupujú k heslám. Už som spomínal lexikálnu skupinu. Každé heslo má priradenú lexikálnu skupinu. Môže ich byť dokonca aj viac, lebo som spomínal istý krok, ktorý sa volá zlučovanie. Každý autor alebo redaktor má svoje lexikálne skupiny. To je ten Workbench Access. A teraz podľa lexikálnej skupiny autor proste vidí tie hesla, ktoré má vidieť. Nič netreba zložité robiť, automaticky sa dostane k tomu, k čomu sa dostať má. Potom prístup na základe stavu hesla, no proste redaktor vidí len tie hesla, ktoré sú v stave u redaktora. A tomu pravdepodobne netreba veľa hovoriť. Keďže autorov je naozaj veľa, oveľa viac ako všetkých ostatných, tak prístup autora k heslu sa riadi aj podľa atribútu autor. Čiže ten drupalovský atribút autor, ktorý každé heslo má, je využívaný. Proste by redaktor vlastne autorom priraďuje heslá tak, že toto pole nastaví na meno konkrétneho autora. Použili sme Drupal preto, lebo je tu, je k dispozícii, nie sú žiadne prekážky na jeho použitie. Ukázalo sa samozrejme, že nejaké veci treba doprogramovať, pretože dá sa povedať, že nikto nepredpokladal taký zložitý postup, aký naozaj sa pri Beliane využíva. Preto nejaké zmeny sme museli dorobiť, ale v porovnaní s rozsahom toho, čo sme použili, ako získali jednoduchým stiahnutím, je to málo. Napríklad viacero vecí bolo treba doprogramovať, napríklad zlučovanie hesiel. To je tá situácia, keď máme heslo, ktoré v skutočnosti zahŕňa viacero oblastí, môže tam byť astronómia, môže tam byť fyzika, môže tam byť filozofia. To isté heslo v týchto troch oblastiach sa vyskytuje, ale pravidlá encyklopedistiky hovoria, že má vystupovať ako jedno heslo vo výstupe. Preto ho musí niekto zlúčiť, to znamená, že z tých troch urobí jedno. A zrazu to jedno heslo má troch autorov. A v ďalšom procese, čiže prvý krok je zlúčovanie. Čiže treba zlúčiť. To je prvé doprogramovanie. Ďalšie, že toto heslo ďalej prechádza rôznymi stavmi, korektúrami a vracia sa k autorom. A zrazu má heslo troch autorov a má sa dostať k redaktorom, takže bolo tam treba trochu programovať, aby to heslo videl naozaj iba jeden z tých redaktorov, ale súčasne, aby bolo zabezpečené, že každý z nich sa k nemu niekedy dostane. Takýchto úprav tam je v systéme viac. No, tento krásny graf hovorí, ako to vlastne vyzerá, postup. Možno ste také zložité nečakali. Myslím, že ani samotní redaktori nečakali, že je to také zložité, lebo oni mali ten postup nejako v hlave a každý z nich videl len kúsok, ale po dosť dlhých rozhovoroch s nimi sa ukázalo, že postup je takýto.
Hej. Žlté sú stavy, sivé sú akcie, zelené sú komentáre, proste heslo začína niekde vľavo hore, tam ho niekto navrhne, zaradí, teraz zostane v stave zaradené, to je taký ten bod, ktorý má tých veľa sivých susedov a tam čaká na vypracovávanie, odtiaľ ho zoberie redaktor, priradí ho autorovi, teraz redaktor ho môže vrátiť, keď nie je spokojný, keď je spokojný, pošle ho výstupnému redaktorovi číslo 1, ten zase môže vrátiť redaktorovi, keď nie je spokojný a proste presúvanie, všetko toto je vďaka Workbench Moderation možné. A napokon, keď sa dostane až sem na konci, je stav na zalomenie, to je ten výsledok, ktorý dostane typograf. V prechádzajúcej prednáške sme sa dozvedeli, že views sú killer feature Drupalu. Priznám sa, že som to nevedel, ale mám ich tu asi 20 až 30 definovaných, takže asi na tom niečo bude. Proste základné pracovné prostredie všetkých zúčastnených sú views. Vždy je tam, views sú pre rôzne úlohy, však view je vlastne len, nie nič iné, len nejaký prístup do databázy. Tu je ukážka toho, čo má redaktor. Napríklad redaktor má úlohu priraďovať autora heslám, tak má na to svoje view. Potom sa zúčastňuje prvé, druhé jazykovej korektúry. Potom tam má možnosť pozrieť si všetky heslá, ktoré už spracoval, prípadne, ktoré už spracoval alebo sú spracované. Nepriradené heslá, to sú tie heslá, ktoré mu patria, ale ešte nie sú v procese. Na posúdenie, napríklad to sú heslá, ktoré aktívne on má na stole a ktorými má robiť. Čiže tie heslá má skontrolovať, poslať naspäť redaktorovi alebo poslať ďalej výstupnému redaktorovi. Čiže s takýmito náhľadmi všetci pracujú. Potom v tejto komunite zrejme nemusím veľmi vysvetľovať, čo tu vidíme. V druhom screenshote je akorát zvýraznené, ako sa mení stav, že ako sa odosiela heslo ďalej, alebo ako sa posiela naspäť, čo je tu dôležité, možnosť porovnania verzií, to je dôležité, aby napríklad jazykový redaktor niečo zmení, mám heslo, ktoré má 5 strán a vďaka tomuto hneď vidíme, že čo vlastne jazykový redaktor upravil. Takže to je zhruba systém, takto to vyzerá, takto sa s ním pracuje. Druhá téma, ktoré chcem hovoriť, je, ako sme do nej dostali údaje. Lebo Beliana je už zhruba z polovice hotová, to sú teda vypracované heslá, druhá polovica existuje v tom generálnom heslári, ktoré zatiaľ vypracované nie sú, ale ako údaje už existujú a plus ešte používajú ilustrácia. Toto všetko bolo treba natiahnuť do systému. Nebolo to urobené nejako pekne rozškatulkované, jasné, s metadátami, s tagmi. Proste ako 20 rokov autori do tých dokovských dokumentov písali, tak to tam bolo. A teraz úloha je dostať to do databázy, ktorá je z princípu štrukturovaná. Takže čo bolo treba robiť? Bolo treba prečítať vstupy, nejakým spôsobom urobiť analýzu, očistiť ich od veci, ktoré tam nepatria a pripraviť nejaké importovacie súbory, ktoré potom sú, alebo boli natiahnuté do systému pomocou feeds. Tieto programy som písal v Pythone, lebo to je taký príjemný, flexibilný program, s ktorým sa dá všeličo robiť. Príjemný, flexibilný jazyk, ktorý je vhodný na takéto veci. Napríklad generálny heslár. Generálny heslár je sada XLS súborov s mnohými položkami. Bol vytvorený pred 20 rokmi a odvtedy tam sa písali rôzne poznámky. Človek má samozrejme vynikajúcu schopnosť rozlíšiť význam textu. Čiže pre používateľa nebolo
problém odlišiť názov textu, názov hesla od nejakých poznámok, že kto to vypracoval a že či to máme vyradiť a proste 20 rokov sa do toho dopisovali rôzne údaje. Hoci tabuľka mala, teda tieto tabuľky majú svoje stĺpce, tak niekto písal poznámky tam, niekto inám, proste vznikol tam celkom parádny chaos. Čiže bolo treba nejakým spôsobom tu robiť analýzu. Potom lexikálne skupiny, ich názvy sa vyvíjali. Niektoré, tá istá lexikálna skupina tam bola aj štyrmi rôznymi názvami označená. Jeden príklad. Druhý príklad, vydané hesla. Čiže to sú vlastne doxúbory, kde je text hesla. Predstavte si, že máte dokovský súbor, v ktorom máte 500 hesiel. Teraz ako dostanete tieto hesla do vašej krásnej databázy? No, a chcete k tomu ešte vedieť, aká je tam lexikálna skupina, chcete presne vedieť, čo je názov toho hesla, potom častokrát sú tam osoby a nie je zlé mať údaj o tom, kedy sa tá osoba narodila, prípadne kedy zomrela, vôbec rozpoznať, že je to osoba. A to všetko len z voľne písaného textu. Okrem týchto finálnych súborov, teda minimálne som si myslel, že to sú finálne súbory, teraz sa ukazuje, že majú ešte finálnejšie súbory ako finálne súbory. Okrem toho sú aj iné údaje, napríklad priamo podklady do tlače. To sú PageMaker súbory, Quark Express súbory, to sú také formáty, ktoré nie sú určené na to, aby ich niekto čítal okrem vlastníka tých programov, takže nepracuje sa s nimi veľmi pohodlne. Potom existujú súbory, ktoré čiastočne uvádzajú lexikálne skupiny. Čiže viacero zdrojov na to bolo a opäť pomocou Pythonovských programov som sa snažil tieto informácie zozbierať a urobiť do takej formy, ako aby sme ich mohli mať v databáze, aby to dávalo nejaký zmysel. Príklad rôznych, teda viacero podúloh tam bolo, napríklad, keď sa pozriete do Beliany, tak odkazy sú tam označené takou dvojicou znakov, tak pomlčka a pravý kvak, tak podľa toho sa pozná, že tam je odkaz. Čiže v databáze je samozrejme dobré, keby tie odkazy boli živé. No ale za tým kvakom existuje teraz rad slov a vy neviete, že ktoré z tých slov je odkaz, lebo to môže byť súčasť voľného textu. Čiže vždy som teda očakával, že odkaz je sada slov po najbližší oddelovač. S tým, že bodka nie je oddelovač, lebo bodka môže byť skratke. Čiže ak sa tam objaví nejaká zátvorka, to je oddelovač alebo čiarka. Čiže namiesto mohlo sa stať, že máme odkaz, ktorý pozostáva z dvoch slov, ale ja som ich tam našiel 15. Ďalej, vyskytujú sa skratky, pretože encyklopedisti používajú skratky a pomerne hojne. Je ich v tých vydaných heslách asi milión. Možno 700 tisíc, teraz si presne nepamätám. Takže plus tie texty sú skloňované. Ako v tomto všetkom nájsť naozaj odkaz a porovnať, ktorý potom môžeme porovnávať so samotným zoznamom hesiel. Čiže asi vidíte, že to nebola celkom triviálna úloha. Ďalšie napríklad určenie mena, priezvisko osoby alebo dátumu. No, osoba sa obvykle nejako volá, má meno, čiarka, priezvisko. Lenže, to je tak obvykle v slovenčine. Sú národy, ktoré majú tri mená a dve priezviska. Potom za menom obvykle nasledovala sekvencia, ktorá hovorí, že kde sa narodil, kedy sa narodil, kde zomrel, kedy zomrel. Ale tiež boli mestá, ktoré mali dva názvy a ktoré boli niekedy založené, niekedy premenované. Čiže nie je tam žiadny jasný
nebolo žiadne jasné pravidlo, neexistuje, ktoré by povedalo, že toto je naozaj osoba. Takže väčšina je momentálne vyriešená týchto slov, ale treba to skontrolovať, pretože sa nám tam vyskytne, že máme tam mesto a má atribút, kedy sa narodilo a kedy zomrelo. Nuž, ale je to lepšie, ako opisovať všetko ručne do databázy. Dobre, to boli ukážky toho, že čo bolo treba robiť, takýchto rôznych programčekov bolo treba napísať viac. Tretím autorom tohto článku je Miro Michalička. Miro pôsobil hlavne na tej strane, kde sme už nevedeli, ako ďalej. Čiže to, čo sa dalo urobiť pomocou klikacieho interfejsu, to sme spravili, ale tieto úpravy programové, to už bola téma premiéra. Takisto vnútorná, teda reprezentácia kódu stránky, vlastne to je Mirové dielo, lebo priznám sa, ja som dosť dlho trvalo, kým som pochopil, akú rolu vlastne hrá Git v prípade drupalovských webov. Mal hodne stiaženú úlohu tým, že features bolo použité až neskôr. Čiže už stránka bola vybudovaná a potom sa začala prerábať do features. Ukázalo sa tam, že niektoré moduly features vôbec nepodporujú, takže bol to pomerne dosť netriviálny krok. Keby ste sa chceli pozrieť na kód stránky, tak tu máte adresu. Redakčný systém si plne stiahnete, nie je tam ale databáza, lebo tam sú také údaje o redaktoroch a to nie je cieľ zverejňovať, ale samotný kód samozrejme zverejňujeme, lebo sa to sluší a patrí. Takže technické detaily. Dobre, teraz niečo o tom, že kto to vlastne robí a prečo to robí. Tento reakčný systém vznikol ako spolupráca medzi spoločnosťou pre otvorené informačné technológie a encyklopedickým ústavom SAU. Máme uzavretú zmluvu, nájdete ju v registri zmluv, tak ako všetky zmluvy, štátne správy majú byť zverejnené. Má takú netypickú črtu, nie sú tam totiž uvedené žiadne finančné sumy, pretože táto spolupráca je bez finančných podmienok. Čiže teda za SOIT sme robili túto prácu zadarmo. Hneď vysvetlíme aj prečo. Úlohy SOIT vytvorí reakčný systém a môže o ňom hovoriť, môže ho uvádzať ako prípadovú štúdiu, čiže môžeme voľne hovoriť o tom, čo sme robili, ako sme robili. A encyklopedický ústav sa zaviazal, že Belianu zverejní na webe pod Creative Commons licenciou, čiže pod voľnou licenciou trebárs ako je Wikipedia. S tým, že samozrejme niektoré veci nemožno zverejniť, pretože najmä ilustrácie sú mnohé prevzané a licenčné práva má niekto iný. Ale pokiaľ je materiál vo vlastníckom práve encyklopedického ústavu, tak bude zverejnený pod Creative Commons. Čiže všetky texty a mnohé ilustrácie. Prečo to vlastne robíme, keď to robíme zadarmo? Jeden z cieľov spoločnosti pre otvorené informačné technológie je presvedčiť tento štát, že nemusí úplne všetko a všade rozkrádať. Ak sledujete dennú tlač, asi viete o tom, že každý drobnejší IT projekt stojí aspoň 10 miliónov eur, pretože ináč by sa im to asi ani neoplatilo robiť. Keď si otvoríte včerajšie noviny trebárs, tak určite tam nájdete 1-2 spomenuté, že tento projekt stál 14 miliónov a otázka je, že či vôbec niečo robí, či má nejaký výsledok a tak. No a my sme chceli pomocou tohto vyskúšať, že či sa toto, či táto práca pre štátnu organizáciu nedá robiť aj inak. Hej. Lebo za normálne okolnosti, ako by sa postupovalo? No niekto by špecifikoval požiadavky,
Dohodol by sa s dodávateľom, dohodli by sa na sume. Teraz dodávateľ by rok robil a potom by dodal výsledok a zadávateľ by sa čudoval, že toto? Toto sme asi nechceli, že? Tak mám taký pocit, že takto to funguje, keď si zoberte Slovensko.sk, neviem, či ste tam niekedy boli na tej stránke, stalo to, teraz neviem presne koľko, desiatok či stovek miliónov a v zásadne to nie je nič dobré. Takže chceli sme urobiť niečo, čo je naozaj funkčné a chceli sme aj zistiť, koľko je to práce. To, že sme použili ten iný postup, sme mohli použiť práve preto, že išlo o otvorený software. Že Drupal je proste voľne dostupný. Čiže keď sme chceli niečo urobiť, sme nemuseli špekulovať a čo by sme chceli sme, jednoducho zobrali sme Drupal a vyskúšali sme si. Chceme mať tieto vlastnosti, dá sa to v tom Drupale spraviť? Zistili sme, že áno, dá sa to spraviť. Čiže jadro sme implementovali len tak doma po večeroch klikaním. Potom sa ukázalo, že nejaké veci chýbajú, ale vedeli sme presne, odtiaľ potiaľ, toto chýba. To je proste nejaká časť kódu, to sa dalo špecifikovať, že koľko by to asi stálo. Čiže vedeli sme povedať, že na doprogramovanie týchto chýbajúcich vlastností, že vedeli sme presne, ktoré vlastnosti treba doimplementovať a vedeli sme sa dohodnúť s programátorom, koľko si on myslí, že by to mohlo stáť a sme sa dohodli. Veľmi jednoducho. Takisto sme vedeli aj odhadnúť, koľko práce je spojené s tým, že potrebujeme do systému vložiť naše dáta. Jednoducho, mali sme dáta, mali sme systém, mali sme Python plus so spústou jeho rôznych nástrojov, sme to vyskúšali. Sme si to naprogramovali a bolo. A hneď sme videli, koľko práce na to treba. Nepotrebovali sme žiadnu štúdiu uskutočniteľnosti od KPMG alebo od Capgemini alebo týchto firiem, ktoré proste vám vždy povedia veľmi radi, koľko 100 000 eur za to treba zaplatiť. Takže jedna z takých motivácií bola tento projekt, volá sa to e-legislatíva. Keď si prečítate, tak to je presne definícia toho, čo sme robili. Hej. Akurát pod procesom si predstavte heslo. Hej. Definícia stavov procesov máme. Definícia prechodov a podmienok prechodov máme. Definícia roli skupín používateľov na prístup k procesu máme. Ktoré môžu vyvolať prechod procesu z jednej... máme. Hej. Tuto je niečo dynamicky vytvárané, dynamicky pre konkrétny proces. To nepotrebujeme, ale keby sme chceli, by to šlo. Hej, k procesu je pripojený obsah, čiže máme tam text. Hej. História vývoja procesu, všetko, proste toto sme implementovali. Pozrite sa, koľko to stálo, tento projekt. Koľko si myslíte? Tipnite, koľko je obstarávacia cena tohoto projektu? 12 miliónov eur. Pozrite sa na stránku, ktorá z toho vznikla. To je obyčajný vyhľadávač v zákonoch. Taký, ktorý doteraz existoval, momentálne sa chystá pripomienka k tomu, že je horší, ako bol ten predtým. Takže to bolo systému, teraz výzva ku komunite. S Mirom spolupracujeme, ale Miro má... Je tu? Nie je tu. Miro robí úplne všetko, všade, kam sa pozriem, všade Miro Michalička, Miro má minimálne času a robí veľa vecí. Potrebovali sme pomôcť s nejakými drobnosťami, ktoré proste v tom Drupale nefungujú. Napríklad tie naše taxonómie majú stovky položiek a veľmi ťažko sa vo Vue s tým pracuje. Nejaké hierarchické vyhľadávanie by pomohlo, ale nefunguje. Neviem teda, či autori si mysleli, že takto to má fungovať, ale nefunguje to tak, aby sme to my vedeli používať. Proste máme niekoľko vecí, ktoré by sme potrebovali upraviť, takže keby sa našiel dobrovoľník, na strane Encyklopedického ústavu sa nájde za to nejaká finančná protihodnota, takže nejde to tu len čiste o dobrovoľníckú prácu, ale vieme takéto veci zaplatiť. Takže keby ste trebárs chceli k tomu, sa chceli ako dobro prihlásiť k tejto činnosti, tu je moja adresa.
A týmto končím a ďakujem za pozornosť. A teším sa na otázky.